ľudia prišli, lebo jednoducho sa báli, že kam by sa táto krajina pre Boha dostala, keby takíto ľudia dostali k dispozícii moc. Nie my sme povedali, že prezidentské voľby majú byť nejakým referendum. Že to má byť referendum o vládnutí, o vláde a neviem o kom všetko. Tak čakáme od vás, ktorí ste to písali, že dáte titulky, že referendum o vládnutí, dopadlo dobre.